σφοδρή απάντηση στην ευθεία επίθεση του Γερμανού καγκελάριου Φρίντριχ Μέρτς έδωσε ο Σλοβάκος πρωθυπουργός Ρόμπερτ Φίτσο, υπερασπιζόμενος με παρησία τη θέση της χώρας του απέναντι στη ρωσο-ουκρανική σύγκρουση. Ο Μέρτς είχε αφήσει να εννοηθεί ότι η Ουγγαρία και Σλοβακία θα πρέπει να δεχθούν περισσότερη πίεση για να συμμορφωθούν με τη γενική γραμμή των Βρυξελών, μια δήλωση που πυροδότησε την αντίδραση του Φίτσο. Μιλώντας από την Αρμενία, ο Σλοβάκος πρωθυπουργός ξεκαθάρισε πως η Σλοβακία δεν δέχεται εντολές ούτε υπαγορεύσεις από κανέναν και δήλωσε χαρακτηριστικά: αν κάποιος θέλει να προωθήσει την πολιτική της υποχρεωτικής γνώμης, τότε αυτό είναι το τέλος της δημοκρατίας στην Ευρώπη. Ο Φίτσο έκανε λόγο για απαράδεκτες παρεμβάσεις, τονίζοντας ότι η χώρα του δεν πρόκειται να υποκύψει σε απειλές από την Ευρωπαϊκή Ένωση, υπενθυμίζοντας πως οι θέσεις που εκφράζει η κυβέρνησή του δεν είναι αποτέλεσμα ιδεολειψίας ή προσωπικής ματαιοδοξίας, αλλά βασίζονται αποκλειστικά στα εθνικά συμφέροντα της Σλοβακίας, στυλιτεύοντας τον τρόπο με τον οποίο επιχειρείται να επιβληθεί η μία γραμμή στην Ευρώπη. Ο Φίτσο προειδοποίησε ότι αν συνεχιστεί αυτή η πορεία, η Ευρωπαϊκή Ένωση κινδυνεύει να μετατραπεί από Ένωση Ελεύθερων Λαών σε καθεστώς υποχρεωτικής ομοφωνίας. Ας δούμε όμως τη δήλωσή του με ελληνικούς υπότιτλους. Ale využijem túto príležitosť, jednu predsa len poviem. Viete, politika jedného jediného povinného názoru je tak nebezpečná pre Európu ako tretia svetová vojna. Toto keď si veľkí chlapci neuvedomia, tak ideme do obrovských konfliktov. Pretože suverénne postoje Slovenska nevychádzajú z našej ješitnosti alebo úzkoprsosti. Suverénne postoje vychádzajú z toho, že máme vlastné národno-štátne záujmy. Pani redaktorka, mám sa cítiť byť vinný, ak hovorím, že obrovská chyba zastaviť dovoz jadrového paliva z Ruskej federácie? To je tá vina? Ale mám sa teda cítiť byť vinný, keď som povedal, že bola obrovská chyba, ak prezident Zelenský zastavil tranzit plynu cez územie? Mám sa cítiť byť vinný a môžem pokračovať v mnohých vyjadreniach? Nemýlme si tieto veci. Suverénne postoje Slovenskej republiky vychádzajú z potreby chrániť naše vlastné záujmy. My sme pritom ale aj suverénnymi a solidárnymi hráčmi. Preto mňa prekvapujú tieto zbytočne silné slová. A ak si niekto myslí, že to tak bude fungovať, že niekto povie, že to bude takto a nejako inak, tak potom na čo máme preboha demokraciu v Európe a v Európskej únii? A ja budem toto trpezlivo vysvetľovať aj občanom Slovenskej republiky, že tadiaľ to teda cesta naozaj podľa mňa nevedie a mňa do určitej miery šokovali vyjadrenia niektorých politikov. Celkovo ten svet sa zbláznil. To keď pozeráte, tak tomu jednoducho neveríte. Ja som využil príležitosť, pretože sa nachádzam v krajine, kde je prístup aj k ruským televíziám. Samozrejme, sú tu všetky stanice. Keď to porovnáte, čo hovorí jedna strana, čo hovorí druhá strana, to je presne tá istá propaganda. Len jedna je odtadiaľ a druhá je stadiaľ. A keď im to poviete našim západným priateľom, čo sa stále sťažujete, naša propaganda je rovnaká, ako je tá propaganda, ktorá prichádza z východu, tak to nechcú akceptovať. Ale toľko agresivity, toľko nenávistných prejavov, toľko rôznych poznámok, myslím si, že nejdeme do dobrých časov a o to viac by sme na Slovensku mali uvažovať, že či dáme energiu do nejakej súdržnosti, do nejakého fungovania až do nasledujúcich parlamentných volieb, alebo či pôjdeme cestou takého haukania, alebo ja nič nepočúvam na tom Slovensku také haukanie. Ja nás ešte nadviažem, čo hovoríte na slova pána Merca, ktorý hovorí, že ak pôjdeme v takejto trajektórii medzinárodnej ďalej... Ja som vám to teraz odpovedal. Ja viem, ale že konkrétne vyslovene na tie sankcie a podobne. Viete, to sa tu už veľakrát rozprávalo. Toto nie je prvé vyjadrenie. Viete, že často niektorí veľkí v Európskej únii hovoria, že nebudete poslúchať, my s vami urobíme poriadok. Ja som ešte raz povedal, ak niekto chce presadzovať politiku jedného jediného povinného názoru, to je koniec demokracie v Európe a je to nebezpečné ako tretia svetová vojna. Ja nemám k tomu čo iné povedať. To sa absolútne nepatrí. Ak si niekto myslí, že ja si nedovolím teraz povedať vlastný názor, tak je na veľkom omyle. To, čo povedal kancelár, je absolútne nepriateľné.
pre suverénnu krajinu. Samozrejme, že my nemáme toľko obyvateľov ako Nemecko. Oni nie sme takí silní. Oni si možno myslia, že to sami vybavia za 3 minúty. Len ak budú takto pokračovať aj ďalším krajinám, nie je to dobré. A prosím, vráťte sa k tomu prvému. To nie je ješitnosť. Jednoducho, my svoje názory povieme vtedy, keď chceme chrániť vlastné národno-štátne záujmy, vlastnú históriu. Ja z tejto cesty nezídem. Nemám jednoducho inú možnosť. A najviac povedzte mi, kde sme urobili my nejaké kroky, kde sme porušili právny štát. Tak kde bol kancelár v roku 20 až 23, ak sa ho teda môžem spýtať? Kde bol? Kde bol, keď sa tu zatvárali ľudia, porušovali sa ľudské práva v štýle nevídanom, že radšej si Európa zatvárala oči. Preto ja som pripravený viesť normálny dialog, keď bude treba, ja sa aj s pánom kancelárom stretnem, ale ak sa niekto domnieva, že som sa teraz vyplašil, teda že zmením názor, ak mi všetko umožní, tak ja chcem ísť vo štvrtok do Budapešti. Viete, že tam je konferencia SIPACu, chcem tam mať vážne vystúpenie k danej téme, ale vážne, konštruktívne vystúpenie, nie takéto strašenie, že pozor, nebudete poslúchať. Čo to je za politiku v 21. storočí? Nebudete poslúchať, tak s vami urobím poriadok. A to sme kde pre Boha. Takže môj názor na to poznáte a naviac ja nevidím nič také v praktickej politike Slovenskej republiky, čo by niekto mohol označovať za porušenie pravidiel právneho štátu. Ukážte mi to. My sme zatvárali nejaké médiá. V roku 2023 sa zatvárali médiá. Boli ľudia posielaní do väzenia bez dôvodov? Boli posielaní bez dôvodov. Zomierali nejakí ľudia? Zomierali nejakí ľudia. A pani rektorka, mňa nechceli zavraždiť, pretože som niekomu uniesol manželku. Mňa chceli zavraždiť pre iné politické názory. Tak pozor, sme na veľmi tenkom ľade všetci v tomto okamihu. Takže pre mňa je to výzva, ale hovorím to veľmi verejne. To, čo povedal kancelár, je neakceptovateľné v modernej Európe. Neakceptovateľné. Tu sa nám nemôže niekto vyhrážať, že keď nebudeme poslúchať, tak on si urobí s nami poriadok. Dúfam, že toto vám stačí, takéto silné vyjadrenie.